Pozor, materiál určený pre divákov, ktorí stoja pred rozhodnutím, z čoho si postaviť svoj vysnívaný dom. Chcete si postaviť dom svojich snov. Už ste si vybrali projekt. Zastavte sa na chvíľu a prehodnote svoje očakávania, pretože dokonalý domov nie je len o krásnej architektúre. Keď premýšľate o stavbe vlastného domu, pravdepodobne strávite veľa času výberom alebo narhovaním jeho vzhľadu či rozmiestnenia miestností. A veľmi dobre urobené. Stavba domu je často najdôležitejšou vecou, ktorú robíme pre pohodlie našej rodiny. Ale premysleli ste si dôkladne materiál, ktorý použijete na jeho výrobu. V tomto videu nájdete veľa možností, uvidíte riešenie, ako sa stať levom vlastnej stavby. Spoločnosť je najväčším poľským výrobcom komplexných systémov na stavbu domov Tukeramsi. Známy aj ako ľahké kamenivo, je materiál s mimoriadnymi vlastnosťami, ktoré sa prejavujú v dlhodobom komforte bývania. Poskytuje vynikajúcu tepelnú a zvukovú izoláciu, je odolný a má dlhú životnosť. História spoločnosti alebo majetku siaha do roku 1991, keď sme s rodičmi Ceslavom začali obchodovať s maciejom. Stavebné materiály aj poľnohospodárske vstupy. Prelomom pre našu spoločnosť bolo začatie výroby prvkov z ľahkého betónu v roku 2002, aby sme splnili očakávania trhu. V roku 2012 sme investovali do prvej linky Tecmedica, ktorá nám umožnila vyrábať vysokokvalitné výrobky a vytvoriť celý systém.